Dnes bola u mňa na konzultácii pacientka s konkrétnou požiadavkou, že videla niekde na webovej stránke opakovane reklamy. Influencerky si dávali do tváre aplikovať látku Profhilo. Táto látka je samozrejme veľmi vhodná pre mladšie vekové kategórie, avšak ja som sa komplexnejšie pozrela na pacientku, ktorá bola skôr v strednej vekovej kategórii. Pre ňu táto látka by mala zmysel už ako čerešnička na torte, čiže akoby posledná vec v rade iných produktov, ktoré som jej ponúkla. Na tvári mala viaceré lokality, kde by som aplikovala botulotoxín už len z preventívneho hľadiska, pretože ak sa vrásky raz utvoria, sú tam ryhy, tak už je veľmi ťažké s nimi niečo robiť. Líčka mala veľmi dobré, ale bola tam určitá asymetria, čiže tam som doporučila doplniť objem pomocou kyseliny hyalurónovej. Už bolo vidno, ako keby sa tvorila ryha v oblasti brady. Tam tiež som doporučila aplikovať kyselinu hyalurónovú. Pri rozprávaní mala takú pomarančovú pokožku. Málo kto vie, že aj toto sa dá v podstate botulotoxínom vyrovnať a tá brada bude úplne rovná pri komunikácii, čo je veľmi pekné. Ak máme peknú tvár a krk máme s vrástkami alebo s ryhami, všetko ten vek to v podstate ten krk prezradí, čiže aj o ten sa treba starať, čiže aj tam som doporučila doplniť trošku kyseliny hyalurónovej do tých rýh jednotlivo iba pomocou ihly. Treba to opakovať a kombinovať rôzne procedúry a na to je konzultácia, aby sme sa dohodli, ako budeme postupovať. Bola by som rada, ak máte nejaké otázky, aby ste prišli na osobnú konzultáciu a poradím vám, čo by bolo pre vás najvhodnejšie a dohodneme sa na ďalšom postupe.